Slovo to je ten najväčší zázrak a vlastne najväčší poklad, aký máme. Tá poklad sa zakopáva, ale skôr najväčší dar. Dar, aký máme a dar, aký môžeme dávať. Aj keď zasa slovo je aj vlastne tá najsilnejšia zbraň, lebo nič tak nedokáže ublížiť ako slovo. Ale na druhej strane ani nič tak nedokáže potešiť ako slovo. No, tiež to slovo má v sebe všetky, celú vlastne podstatu aj bytia. Je to vlastne ako ten symbol yin-yang, proste, že tie slova sú naozaj všetkým. Niet pocitu alebo nie ničoho, čo by sme pomocou slov nedokázali opísať. Všetko je opísateľné slovami, len treba nájsť tie správne. Slova, ja milujem slova a hovorím, že práve, že my ľudia im často ubližujeme.